Tak vraciam sa ešte raz k Shambhala Beach Bar, ktorý je tu priamo pred nami. Tu je budova, ktorá je sociálne zázemie. Tu sú súkromné vily a až smerom do konca, ktoré sú priamo pri mori. A veľmi zaujímavá nová lokalita, ktorá sa tu bude tvoriť. A už sa aj tvorí. Je táto po ľavej strane, lebo rovno za touto ľavou stranou sa nachádza kanál, skadiaľ chodia lode. Vlastne je to vpusť mora do tohto územia. A tu sa pokúšal jeden investor postaviť dve vily, aj tu ďalšie mal postaviť, ale v podstate to skončilo, takže možno by sa dalo debatovať aj o kúpe týchto dvoch rozrobených víl, možno iba za cenu pozemku. Lebo majiteľ je stále ten, kto tam bol predtým a má tam nejakú budovu postavenú. Takže aj o tom sa dá debatovať. Tuto za týmto pozemkom, tu je kanál. Nechce sa mi ísť do toho územia, lebo nie je to tam na 100%, aby som si nejako neublížil. Ale vlastne celá táto pravá strana, čo na našej webovej stránke www.pattajalp.com budete vidieť, keď to tam dáme, je do budúcne možná ako rozvojová lokalita. Podľa mňa je to perfektná vec z toho dôvodu, že každý tento pozemok bude mať vlastne prístup k tomu kanálu a tým pádom aj si môže vytvoriť každá tá vila svoje vlastné mólo, kde by mohla zaparkovať si svoju loď. Nehovorím o tom, že nejakú veľkú, ale takú menšiu, po prípade, alebo iba na krátke zastavenie v tom kanáli môže zastaviť aj tá veľká priamo pred vilou, ktorú vlastníte a zároveň ste aj vlastníkom lode. Čo je podľa mňa fantastická vec. No, tu sa pozrieme z druhej strany, je postavená budova, kde sú vlastne tiež nejaké apartmány, už vo vlastníctve. Tu je tá druhá budova apartmánová. Takže je to tu také zaujímavé. Napríklad tu vidíte taký súkromný prístav, ktorý si vytvoril jeden z týchto majiteľov. A v tomto roku 2024 sa chystá kompletná reorganizácia tohto priestoru aj s tými kanálmi. Takže bude vytvorená krásna nová lokalita aj s parkovaním lodí v marine, ktorú som vám už v minulom videu ukázal. Takže aj toto budeme predávať. Ja si myslím osobne, že je to jedna super vec, super investícia, lebo keďže ešte nie je to tu tak na 100% dokončené, aj ceny za pozemky, aj všetko je určite zaujímavé do budúcna. A tu vlastne táto cesta končí a ona bude pokračovať ďalej a tam budú napravo tie pozemky. Takže plán celej budúcej výstavby aj s pozemkami, to všetko budete mať na našej stránke. Takže keby niekto rozmýšľal nad tým, že bude mať vlastnú vilu a zároveň si bude loďkou chodiť priamo k tej vile a bude mať 100 metrov na pláž, tak to je neuveriteľne zaujímavá lokalita. Ja osobne sám mám záujem si kúpiť tu v tejto lokalite pozemok do budúcna. Rok 2024 začína kompletná rekonštrukcia tohto územia, aj zväčšenie tých kanálov a spevnenie územia, zároveň aj marína sa zväčšuje, takže rok 2025, koniec roku 2025 by to už mohlo tu byť kompletne zrevitalizované. Plány, výmery, parcely, všetko je pripravené. Tá revitalizácia určite prebehne vo veľmi kvalitnom prevedení, lebo samotný Sienna Weave je veľmi, veľmi dobrý developer, skúsený. Nie len urobil tento celý areál, ale takisto zdevelopal jedno obrovské územie na Khao Talo v Pattaji, čo tiež budeme predávať. A samozrejme znova to objavíte na našej stránke www.pattajalp.com.